Moje meno je Tibor Sabo, som členom predstavenstva firmy Incule AS, ktorá je česká firma. My sa zameriame na informačné technológie pre mladých ľudí, internetové technológie, sociálne siete, mobilné aplikácie, webové portály a podobne. Vo firme nie som len ja sám, sme tam v podstate, ak by som mal povedať počet spoločníkov, tak sme presne 9, s tým, že sú prítomní 4 investori a 5, dá sa povedať, výkonný management, čo sme v podstate spolužiaci z univerzity. Všetci navštevujeme Masarykovú univerzitu, fakultu informatiky. Poznáme sa, sme veľmi dobrí kamaráti, poznáme sa už v podstate od začiatku strednej školy. Našim produktom momentálne, ktorý sa testuje, ktorý je už na trhu, je sociálna sieť pre študentov. Je to na adrese incule.cz. Toto je náš prioritný projekt, s ktorým sme teda aj sa postavili pre tých investorov, s ktorým sme dostali investíciu. A vedľa toho samozrejme vyvíjame ďalej tento produkt a momentálne sa zameriame dosť na mobilné aplikácie na trh iPhoneov, Androidov. My sme sa snažili postaviť celú sociálnu sieť okolo, nie v podstate okolo, by som mal na to spraviť nejaké priame porovnanie s konkurenciou, tak nie okolo zdieľania nejakého obsahu, ale okolo komunikácie, okolo chatov. Preto to napríklad je tam mnoho protokolov, nie je tam len jeden, ktorý môžu už vatiaľ chatovať len v rámci našej siete, ale môžu chatovať so všetkými svojimi kamarátmi. A je to už vatiaľ skoro sa nie značne iné. Je to uzavretá sociálna sieť, to som ešte zabudol povedať, je to len pre študentov, takže musí mať, ten, kto chce registrovať, musí mať platný preukaz ISIC, ktorý my pri registrácii validujeme automaticky voči serverom tejto organizácie. Takže v momente, keď už vatiaľ nemá platný ISIC, tak nemôže vstúpiť. Toto sme spravili z dôvodu, že sme tam chceli zvedať aké také bezpečné prostredie pre tých študentov, keďže našim hlavným konkurentom bol a je Facebook, kde je ťa väčšina študentov. Ale natoľko začal prerastať ten Facebook do takých rozmerov, že tam mali veľké množstvo rôznych druhov kontaktov. Mali tam rodičov, starých rodičov, mohli tam mať šéfa, kolegov z práce a podobne. Keďže väčšina študentov je už nejakým spôsobom zárobkočinná aj počas štúdia. Cítili sme z ich strany potrebu zdieľať taký materiál, také informácie, ktoré napríklad nechcú, aby sa dostali do rúk takýmto druhom kontaktov, takže sme sa rozhodli, že zatvoríme a už tam my sme študenti a na základe v podstate tohto vznikol celý tento projekt. Teda sme to pilotne pustili koncom minulého roka, takže máme množstvo feedbacku od užívateľov, máme pozitívny, máme negatívny feedback. A momentálne pracujeme na nejakých zlepšeniach a ako hovorím, začiatkom tohto roka sme sa začali zameriavať aj na mobilné aplikácie, menšie mobilné aplikácie, ktoré by nám mohli pomôcť, ktoré sú v podstate úplne, je to úplne iná káva ako to, čo sme doteraz robili, ale aj o tom je podnikanie, byť schopný sa prispôsobiť meniacim sa podmienkam trhu a byť v podstate natoľko agilný a dynamický, že byť schopný zmeniť sa. Firma je oficiálne vedená od 21. mája minulého roka, takže o nedelu budeme slaviť prvé výročie. A inak, čo sa týka časového harmonogramu, tak myšlienka vznikla v podstate v prvom ročníku na vysokej škole, to znamená približne pred nejakými 3 rokmi. Potom dá sa povedať, tá myšlienka zrela, rozmýšľali sme, či to je dobré, trošku sme na tom pracovali. Až došla tá myšlienka do takých rozmerov, že sme zistili, že budeme potrebovať nejakú pomoc. Že to v podstate sme si uvedomili, že sami to nezvládneme, že je to veľký projekt, že nie sme povedzme tak obchodne ešte zdatní, nemali sme financie, takže sme sa rozhodli vyhľadať nejakú pomoc. Zvažovali sme rôzne alternatívy od bankových požičiek, od nejakej štátnej pomoci, až sme sa postupne dostali, sme sa dočítali na internete, že vôbec existuje niečo také ako podnikateľskí anjeli. Čo nám hneď ako veľmi imponovalo, toto je v podstate inštitúcia, ktorá sa presne zameriava na takých ľudí, ako sme boli vtedy my. A toto bolo približne rok pred založením spoločnosti. Aby som bol úplne presný, tak pána Mandelíka som kontaktoval v júni minulého roku, teda v júni pred 2 rokmi. A s tým, že som mu predstavil náš zámer, jemu sa to hneď veľmi páčilo. A teda
sme sa začali nejakým spôsobom jednať o tom, že či by bolo možné zohnať investorov, akých investorov, akých investorov by mali záujem o takúto firmu. A potom sme začali v podstate oslovať týchto investorov. Pán Mandelík nám sprostredkoval kontakt, sprostredkoval nám jednanie a my sme potom prezentovali našu myšlienku. Tento proces v podstate trval 3-4 roka. Dokým sme teda uzatvorili akoby ten tým investorský a potom sme začali pripravať podklady pre založenie spoločnosti. To znamená zmluvy, opčné zmluvy a podobne, čo trvalo približne 4 roka a potom sme založili spoločnosť. Kapitál bol 2 milióny českých korún, čo je teda minimum na, nutné minimum na založenie akciovej spoločnosti. Tie pomery, vlastnícke pomery sú postavené akoby progresívne. Zatiaľ máme tam veľmi malý podiel, je to konkrétne 10%, čo máme my ako výkonný manažment, s tým, že máme postavené opčné zmluvy, ktoré podchycujú akési preraďovanie týchto pomerov na základe toho, ako zhodnocujeme kapitál. Takže s tým, že v konečnej fázi, maximálnej fázi, sme schopní sa dostať približne k 60% v tej firme. Východný stav je ten, že management je 5 ľudí, má 10% a investori majú 90% a konečný stav, taký stredný stav, neúplne konečný, je, že management má 60% a investori majú 40%. Hlavne na nákup hardvéru, serverové zabezpečenia, nákup softvéru a potom samozrejme platy zamestnancov. Mm-hmm. Aby som bol teda presne, sú to interní zamestnanci, väčšinu veci si robíme sami, snažíme sa minimalizovať náklady čo najnižšie, takže platíme v podstate externe živnostníkov. Ako som hovoril, ja som na to narazil dosť náhodou na internete, s tým, že som skúmal v zahraničí, ako sa robia tako startupy celkovo. A tam som uvidel, že tam môže zabehnúť tento rytmus, že existujú business angels, čo sú väčšinou, sú to akoby taká formálna definícia business angel, že je to akoby fyzická osoba, väčšinou nejaký starší človek, ktorý už má niečo za sebou, že povedzme finančne majetkovo nejak zabezpečený a je ochotný ísť do takýchto menších firiem, kde je ochotný sa angažovať akoby priamo aj prípadne aj v tej operatívne, že nie je pasívny investor. Takže to som videl na západe a hľadal som, či niečo takéto existuje v našich končinách. Na Slovensku som žiaľ nič nenašiel, ale v Česku som našiel v Brne. Tam už sú aj postavené dva inkubátory, o ktorých viem. V rámci každého funguje určitá skupina podnikateľských anielov s tým, že priamo univerzity poskytujú pomoc študentom aj v hľadaní týchto business angelov. Takže postupov vtedy jasne začali sme oslovovať tieto inkubátory s tým, že máme nejaký zámer a chceli by sme nájsť takýchto podnikateľských anielov. Vtedy som sa skontaktoval s pánom Mandelíkom a odtiaľ to už v podstate išlo v tých rovinách, že sme oslovovali a jednali s rôznymi investormi, ktorých bolo približne, s ktorými sme jednali, boli asi 12. A z nich teda nakoniec sme získali 4. Dôvody pre nie bolo, že sa im to zdá príliš rizikový projekt. Jednalo sa aj o relatívne vysoký kapitál, ktorý sme potrebovali, ktorý povedzme v týchto angel investíciách nie je až tak celkom typický. A tam sa to pohybuje niekde v skôr rovinách ako 500 000 českých korún. Takže sme potrebovali trošku viac, čo tiež niektorých odradilo. Niektorí celkom nenašli pochopenie pre tú myšlienku, ktorú sme mali. Niektorí celkom nemali čas sa venovať takémuto projektu, aj ich zaujal, ale žiaľ nás potom akoby odmietli z tých dôvodov, že nemajú sa s tým čas zaoberať. Prípadne mali sme aj takého investora, ktorý by mal záujem, ale žiaľ mal inú technologickú firmu, ktorá robila dosť podobnú vec, takže on už akoby to celkom vylúčovalo z tej hry, ale s týmto investorom sme akoby doteraz akoby v nejakom spojení aj s tou firmou a aj tu bol jeden projekt, na ktorom zarysovala nejaká spolupráca, ktorý žiaľ nevyšiel, ale snažili sme sa o to, takže sme s ním za dobré a nejakým spôsobom spolupracujeme. Videli samozrejme potenciál v tom projekte, páčil sa im, ale hlavné, čo si myslím, že platí pre každú takúto investíciu, je to, že tí investori investujú do ľudí.
neinvestujú do toho projektu, investujú do tých ľudí. Takže nech sa jedná o hociaký projekt, tak prvé, čo zvážim, že či ten management má na to schopnosť to zvládnuť, čím nejakým spôsobom, či má tie vlastnosti, ktoré oni požadujú, či tam sú tie sympatie, či dokážu vychádzať s tými investormi, tí ľudia sú v tom manažmente. A myslím, že toto by som tak vypichol, že toto je ten bod číslo jedna, ktorý tí investori zvažovali v tom bode. Takže je to dosť rozdielne od investora k investorovi, ktorých máme. S niektorými sa stretávame v podstate na týždennej bázi. Ak by som mohol byť konkrétny, tak teda pán Mandelík nám pomáhal s kanceláriou, keďže je riaditeľ inkubátoru. Potom jeden z investorov je teda predseda predstavenstva, zvyšný strany sú v dozornej rade spoločnosti, takže z pozície predsedy predstavenstva vyplývajú aj nejaké povinnosti, s ktorými nám vo veľmi veľkej miere pomáha už len napríklad s oponovaním nejakých obchodných návrhov, obchodných postupov, samozrejme účtovníctvo, výdaje, faktúry, všetko toto. My sme nemali sme ako vedomosti v tejto sfére vôbec, ako funguje daňový systém v Česku, nemali sme informácie o tom, akú faktúru môžeme prijať, keďže my sme platci DPH, od koho môžeme prijať, fakturovali sme už aj na Slovensko, tam samozrejme je to už asi úplne o niečom inom, ten styk, takže toto, v tomto všetko nám pomáhajú, o tom samozrejme tu určite sprostredkovanie kontaktov a to, týmto by som to asi uzavrel. Na Slovensku sme ani tak intenzívne nehľadali, sa priznám úprimne, preto, lebo my chodíme všetci do Škodobna. A už aj v tom Česku sme hľadali investorov napríklad z Prahy alebo z iných miest. Potrebovali sme investorov, ktorí sú v Brne, aby sme sa s nimi vedeli nejak intenzívnejšie stýkať. A vedeli sme, že keby sme hľadali niekde na Slovensku, tak by tá spolupráca bola oveľa ťažšia. To, že by sme ešte do dosvojho projektu. Bolo to už aj z toho kapitálu vidno, že to naozaj bol veľký projekt. A tak keď sa to povedal spätne, tak možno, že by sme radšej išli do menšieho projektu. A aj každému odporúčam, nech sa najprv zamyslí nad veľkosťou projektu, ktorého je činenie oveľa väčší ako projekt, ktorý už má úspešne za sebou. A snažiť sa radšej po menších kročkoch postupovať a budovať. Lebo potom naozaj, čím je dlhší ten projekt, tak všetky tie vývojové iterácie sú dlhšie. A tá motivácia musí byť nesmierne silná, keď napríklad ako u nás ten vývoj trval povedzme 2 roky, počas toho vývoja akoby nie sú žiadne výsledky hmatateľné, takže tá motivácia tých členov tým musí byť naozaj vysoká, aby niečo také dokázali držať na ramenách, napríklad oproti menším projektom, kde je iterácia povedzme 2 mesiace, 3 mesiace, 4 mesiace, kde tí ľudia vidia hneď už výsledok a tým pádom sa dokážu akoby ľahšie motivovať. Naviazal by som na to, že na tú skutočnosť, alebo na to moje pozorovanie, že investori sa hlavne pozerajú na ľudí, ako na ten management ako na ľudí, tak nesnažiť sa zakrývať nejaké vlastnosti, akoby hrať akoby s otvorenými kartami, položiť to na stôl. Veľmi dobré je mať pevný tím, ktorého pozadie sa dá podložiť pevnými vzťahmi, že to není nejaký rýchlo ukvasený management, ktorý sa pozná napríklad pol roka a povedať si niečo spravia. Je veľmi dobré, keď ten management dokáže aj prispieť nejak finančne, čo môže byť občas problém, ale aj každá malá čiastka, keď do toho vstupí finančne, tak je aspoň taký znak pre tých investorov, že tí ľudia to naozaj myslia vážne, že sú ochotní riskovať aj svoje peniaze, nielen peniaze iných ľudí.